V meste Holíče aktuálne zapísaných v zozname kultúrnych pamiatok 54 objektov. Dominantným a najvýznamnejším je národná kultúrna pamiatka Holícky zámok takto, ako ho vidíme teraz, tak takto ho nechal postaviť práve císar František Štefán Lotrinský zhruba okolo roku 1736, kedy kupuje celé toto pánstvo. Pôvodne teda tento objekt mal iný tvár, mal podorys v tváre štvorca. Pôvodne to bola teda renesančná bastiónová pevnosť, ktorú vlastnil niekoľko majiteľov. Z tých najvýznamnejších to boli coborovci, ktorí vlastne boli veľmi zadlžení a vlastne posledný uh, majiteľ z rod Soborovcov predáva celé toto pánstvo cisárovi. Počas prvej republiky uh, tu bola mešťanská škola až do roku 1953. Uh, neskôr teda, v období socializmu tu bolo uh, polnospodárske učilište. Medzi najzachovalejšie teda, miestnosti, ktoré sú na zámku, je časť, ktorá je obnovená, tam je Mestské múzeum, potom je to teda kaplnka a čínska sála. Návštevníci sa pozrú aj do pivníc a do časti podzemných chodieb, ktoré sú veľmi rozsiahle a vedú od tejto hlavnej budovy zámku k rôznym pamiatkám, ktoré sú v meste. A k ďalším pamiatkám, ktoré boli súčasťou... A podnikateľských aktivít cisára Františka Štefana Lotrinského v období baroka, a ktoré tu teda ešte stále môžeme dnes nájsť. Patrí aj baroková sípka, ktorá sa nachádza v blízkosti Veterného mlyna. Je to niekoľko podlažná budova, ktorá je vlastne s hlavnou budovou zámku spojená pomocou jednej z podzemných chodieb. Veľmi zaujímavý je ten celý systém toho sušenia obilia, ktoré sa sušilo na niekoľkých poschodiach rôznymi prieduchmi a hovorí sa, že vlastne z krovu tejto sípky je vidieť až teda do Viedne. Interiér sípky je teda možné navštíviť len počas Dní Európskeho kultúrneho dedictva, ktoré sa každoročne teda konajú v septembri, kedy návštevníkom je sprístupnená aj táto pamiatka, ktorá počas roka není voľne možné ju navštíviť. K objektom, ktoré sú súčasťou hĺbšej histórie mesta Holíča, patria aj dve manufaktúrne budovy, ktoré boli teda ale podstatne väčšie. Jedna táto budova slúžila na výrobu práve holíckej fajansy, ktorá bola svet to známa, v tej druhej sa nachádzali kancelárie a byty pracovníkov tejto výroby. V súčasnosti je teda jedna v súkromných rukách a jedna je v majetku mesta Holič. História mesta zanechala dnešnej generácii aj duchovné dedičstvo v podobe niekoľkých sakrálnych pamiatok ktorá sa viaže k obdobiu baroka, je práve kostol svätého Martina, v súčasnosti farský kostol, ale pôvodne to bol teda kostol kapucínov, ktorý nechal postaviť zhruba v tých 50. rokoch 18. storočia František Čefán Lotrínsky. Je to kostol, ktorý zmenil aj svoje zasvetenie, svoje patrocinium. Pôvodne bol teda zasvetený svätému Františkovi z Assisi, ktorý bol patrón cisára. V súčasnosti je teda zasvetený svetému Martinovi. Jednou z takých najväčších pamiatok, ktoré sa v tomto kostole nachádzajú, je teda baroková pieta, ktorá bola privezená do Holíča z Rakúska. Ďalším kostolom, ten je situovaný na námestí, je to kostol Boského srdca, patrí medzi jednu z najstarších pamiatok sakrálnych, ktoré sa nachádzajú v Holíči. Pôvodne v týchto miestach uh, stála tá najstaršia zástavba Holíča ešte uh, z obdobia gotiky. Neskôr bol teda kostol prestavaný v barokovom duchu. Uh, tým posledným uh, kostolom, ktorý tu je, tak to je evanielický kostol. Uh, ten bol vlastne postavený v priebehu 18. storočia, kedy uh, získavajú uh, evanielici uh, po schválení toleračného patentu od Jozefa II. o niekoľko privilégií, ale v Holíči sa nachádzali už v priebehu toho 16. a storočia, mož možno aj skôr. Celé to vybavenie uh, inicioval vlastne majster pán Sláma. Uh, niektoré teda súčasti toho vybavenia pochádzajú z Viedne. Uh, súčasťou teda uh, sakrálnych pamiatok sú potom aj dve kaplnky. Uh, Jednou je teda Loretánska, ktorá je situovaná za kostolom Boského srdca. Uh, predpokladá sa, že to je najstaršia stavba, ktorá stojí na území Holíča. Pôvodne teda malo stáť toto to pôvodné osídlenie a na základe tejto stavby získal holíčej svoje pomenovanie, pretože uh, v priebehu storočí sa mu hovoril Bielý kostol alebo Alba Eklésia. Druhou teda kaplnkou, to je Floriánska, tu môžu teda návštevníci nájsť uh, na Cintoríne. Táto kaplnka teda pochádza z obdobia baroka a v súčasnosti je teda bez vnútorného vybavenia. Ďalšou takou medzi drobné sakrálne pamiatky patrí trojičný stĺp, ktorý je teda situovaný na námestí za pomníkom padlých vojakov z prvej a druhej svetovej vojny. Okrem Panny Márie teda na tomto stĺpe sú dvaja patróni, to Svety Florian a Vendelín. Tento stĺp bol postavený okolo roku 1900 kamenárom Štávolom z Hodonína. K vyhľadávaným pozoruhodnostiam Holíča patrí aj jedna technická pamiatka mimoriadného významu – veterný mlin ktorý je teda jediným veterným linom holandského typu na území teda Slovenska. A... Tie, má kruhový pôdorys a tak, ako ho vidia návštevníci dnes, tak, tak bol postavený koncom 19. storočia, kedy ho inicioval túto stavbu stolársky majster pán Sláma. Pôvodne teda v týchto miestach stával drevený mlyn, ten bol nemeckého typu. Jeho zobrazenie môžeme vidieť na rytine od Leopolda Schmalhofera z roku 1801 a mal tak bol unikátny tým, že ako keby stal na takej nôžke, ktorá sa otáčala okolo svojej osy podľa vetra. K ďalším historickým pamätihodnostiam Holíča patria dva susediace objekty nachádzajúce sa v blízkosti zámku, vodný mlyn a pálenica či liehovar. Keďže patria súkromným vlastníkom, verejnosti sú neprístupné. Čas liehovaru s dominantným komínom je však viditeľná z okolitého exteriéru. Ďalším takým unikátom, ktorý sa nachádza v Holíči a môžeme povedať, že v rámci celoeurópskeho významu nemajú obdobu, sú práve megality, ktoré sa nachádzajú vo dvore bývalej manufaktúrnej budovy. Sú to kamene, ktoré majú niekoľko rozmerov, boli nájdené pri stavebných prácach pri výstavbe sídliska SMP a neskôr teda čas bola premiesnená do dvora manufaktúry na jednotlivých kameňoch môžeme nájsť rôzne obrazce, či už zobrazenia rôznych nástrojov alebo postav. Ich vek sa odhaduje, že majú byť staré niekoľko tisíc rokov a podľa najnovších výskumov sa zistilo, že majú byť staršie ako Stonehenge v Anglicku. Okrem väčších či významnejších objektov sa v meste nachádza aj viacero menej známych či vyhľadávaných pamiatok, viažúcich sa k našej histórii. Kým život na cysarskom pánstve sa odohrával na zámku, tak to hlavné, ten hlavný život v meste sa odohrával práve v budove radnice, ktorá pôvodne bola postavená teda v 17. storočí, v tejto podobe, ako ju vidíme dnes, tak bola postavená začiatkom 20. storočia, ide teda o secesnú stavbu, ktorá teda bola medzi také najhodnotnejšie patrí jej priečelie, kde môžu teda návštevníci vidieť erb mesta Holíč. Sú tam dva letopočty, vzniku pôvodnej budovy a potom teda prestavovanej v tom období secesie. Súčasťou teda fasády je aj pamätná tabula na pochod hladový, ktorý sa uskutočnil v Volíči a v jeho okolí v roku 1932. Na pamiatku niekoľkých obetí z tohto pochodu teda vznikla táto pamätná tabula. A ďalšou uh, takou významnou uh, drobnou stavbou uh, pamätníkom je na námestí uh, pomník padlých vojakov k prvej a druhej svetovej vojne. Tento pomník padlých bol postavený a slavnostne odhalený v roku 1939. Uh, okrem teda menoslovu padlých vojakov uh, sa tu nachádza aj relief uh, s zomierajúcim vojakom, ktorý drží v náručí uh, jeho matka. Ďalšou takou významnejšou pamiatkou, ktorá je v meste, tak je židovský cintorín, ktorý sa nachádza vlastne pri ceste na veterný mlyn. Je tu pochovaných niekoľko členov židovskej obce v priebehu niekoľkých storočí, pretože holíč mal veľmi veľkú a silnú židovskú komunitu a nachádzalo sa tu niekoľko židovských rodín, ktorí tu teda žili už od čias ešte pred císárom Františkom Štefanom Lotrinským až teda do roku 1945. Z menších pamiatok, ktoré sú v Holíči, stojí určite za zmienku aj nedávno zrekonštruovaný pomník člena Kutuzovej armády, ktorý vlastne bojoval v napoleonskej bitke u Slavkova a pri návrate ako ranený zomrel tuto na Fare v Holíči a teda v súčasnosti je pochovaný na, na cintoríne. Pomník Nikitu Sergejeviča Lunina nechala teda v tejto podobe, ako ju vidíme dnes, postaviť jeho sestra potom v priebehu 19. storočia.